Je to ďalší diel série Turecky s Yetim. Učím sa tu po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Základy. O, to znamená on, ona aj to. Dáme on, pretože inú možnosť tu nemáme. Je. On pije, o, a pije je içer. İçer. Kadın ekmek yer. Žena. Kadın. Je chlieb. V poradie bude žena, chlieb je. Ekmek. Yer. O su içer. On vodu pije, on pije vodu. Erkek Adam. Skúsime Adama. V poriadku. Žena a muž jedia chlieb. Žena je Kadın s tým krátkym i. A muž chlieb jedia. Ekmek a jedia môže byť jer alebo aj jerler pri živých tvoroch. Dáme jer. Prečo sa budeme namáhať, keď jer znamená aj je, aj jedia. A posledné. Žena a dievča. Nejaká žena. Takže dáme tam bir. Žena je Kadın. A nejaké dievča. To je tiež krátke x. Bodka. A lekcia je za nami.